Som rád, že ste s nami, som rád, že sledujete a počúvate môj OK podcast, podcast venovaný inšpiratívnym ľuďom. Dnešnou našou hostkou je známa slovenská herečka, speváčka, ale aj moderátorka Veronika Hatala. Veroničko, vítajú nás doma, familiárne. Tak Veroničko som to povedal, lebo si z východného Slovenska, zo Spiša si rodáčkou. Áno, ďakujem veľmi pekne, Ondrík, za pozvanie a teda pozdravujem aj všetkých divákov. Dobrý deň. Teším sa, že si našla čas, že spolu zažijeme zaujímavé minúty plné tvojich zážitkov, príbehov, rozprávania, tvojich profesných úskalí, ale aj štítov, ktoré si už dosiahla. Ja tak rozmýšľam, že či si sa ty nepomýlil, že si ma tu pozval. Ja si ťa veľmi vážim a naozaj v tom dobrom zmysle slova som bol tebou očarený, keď som ťa videl moderovať v rámci rôznych akcií pre jeden nemenovaný obchodný reťazec. Nebudeme robiť teda reklamu tejto značke, pretože nie je to cieľom tohto podcastu. Ty a moderovanie, spievanie, herectvo. Ako si sa ty, dievča zo Spišskej Novej Vsi, dostalo k tejto zaujímavej oblasti? Zlatý, ďakujem veľmi pekne. No, k zaujímavej oblasti, tak na východe spievame všetci, nie? Každá rodina oslava, tak tam sa spieva. Bývala každá východňa. Áno, presne tak. Ale tak myslím si, že asi taký základný postup, že ľudová škola umenia. V kostole som spievavala dlhé roky. Aj teraz ešte občas, keď tam idem, tak tam spievam. No a samozrejme v ľudovej škole umenia LDO, Zúška, teda ako tanec, spev. Dokonca som s Natáliou Pukulšovou mala také teleso. Mali sme ešte aj s Miškou Kukurovou také hudobné teleso, že keď babi blbnú. Mm-hmm. Takže viac menej, akože to bola taká moja cesta, aj tínedžerská. No a potom samozrejme na vysokú školu som šla na herectvo a už to išlo. Do Bratislavy? Nie. Do Banskej Bystrice? Do Banskej Bystrice, mm-hmm, k Jožkovi Adamovičovi. A tam som, nezobrali ma do Brna. Chcela som ísť do Brna, tam sa mi zosypal teda celý svet, lebo ma nezobrali na muzikál, no ale pán Boh to zariadil troška inak, tak som bola v Bystrici, no a potom som si ešte dorábala okrem vysokej školy konzervatórium v Bratislave muzikálový spev, ale to iba kvôli tomu, aby som mala výhody ako študent, aby som mohla povedz to jazdiť po Bratislave študentsky, no takže tak, ale samozrejme dalo mi to veľa. Ktorá pesnička je pre teba synonymom východného Slovenska, východu? Naražam na to, že tu mám zo sebou aj husle dnes, tak ti pokojne potvarím im tvoj spev brnkaním na husličky. No počúvaj, tak, taká typická, tá východiarska, to vieš, ale ju nedáme. Tu dáme neskôr, ale dajme, že aj aký ty parobek, taká jadzivka, aj aký ty parobek, taká jadzivka, poďme še poľúbiť do našeho chlívka, poďme še poľúbiť do ušeho chlívka, aj jak sme še ľúbili tá uši gagali, a jak sme še ľúbili tá uši gagali, bodaj to te uši všetké pozdechali, bodaj to te uši všetké pozdechali. Oj, veľké hity hneď v úvode. Veronika, ty a tvoj život, robíš to naozaj úžasne. Ide z teba taká človečina, taká tá dobrosrdečnosť a ľudskosť tvojho prejavu. Čo je pre teba také signifikantné? Si viacej speváčkou, moderátorkou alebo herečkou? Čím sa cítiš byť? Ďakujem veľmi pekne, teraz ma tak oblial, akože podkeď si o tom rozprával. Nie, vieš čo, tak zo začiatku som mala pocit, že som asi viacej speváčka, ale teraz som asi 90% herečka. Teda herečka niekedy, keď hrám, ale teraz som moderátorka, tak aby som sa opravila, pretože všetky moje teda angažmá sú hlavne moderovanie, ale zároveň tým, že spievam, tak sa to snažím tak nejako byť a nazývajú ma niekedy, že produkt dva v jednom. Ale veľmi rada si tak aj podvedome, preto som povedala to herectvo, lebo ja som ho viac menej vyštudovala. Ja som moderátorstvo nikdy neštudovala, ale veľmi rada si zahrám, či už teda v divadle, teraz už pomenej, ale samozrejme aj v televízii rôznych seriáloch. Mm. Ty si istý čas moderovala aj pre, opäť nebudem menovať, ktorú televíziu, ale bola to gospelová relácia. Ty a gospel, ty a cirkevná hudba, respektíve hudba, ktorá je ovplyvnená
tou najvyššou veličinou? Tak, určite áno. Dostala. Áno, určite áno. Ja som chodila ako dieťa. My máme teda v Spišskej Novej Vsi najvyššiu vežu v strednej Európe, 87 metrov. Dokonca aj dve hodiny tam máte. Áno, áno, máme. Kostol, to sa hovoria, že šlepí špišaci. A tam som chodívala spievať do zboru. A samozrejme ako dieťa do detského zboru, potom som prešla do dospelého zboru a tam sme spievali, že Hendlovo Aleluja a Hoden je baránok pod taktovkou Zuzky Rochovej, úžasnej dirigentky v Spišskej Novej Vsi. A teda tam som sa k tomu dostala a my sme boli vedení od malička k viere a celkovo akože ku kostolu, takže najskôr samozrejme to spievanie bolo takéto kostolné. Celkovo mám pocit, že oblasť Spiša, Spišská Nová Ves konkrétne, máte tam aj divadlo Spišsko-Novoveské, je také múzo pomazané to celé také nejaké regionálne územie. Čím si to ty vysvetľuješ, že je tam taká liaheň hercov, ľudí, ktorí majú blízko k umeniu? Vieš čo, vôbec neviem, ale možno tým, že sme nedaleko Prešova a tam naozaj, čo Prešovčan to umelec, tak si myslím, že možno aj na tú Spišskú sa to troška tak nalepilo. Ale ja som za to nesmierne vďačná, lebo to divadlo, tá reduta, ja som sa dokonca tam aj vydávala v tejto redute, tak je to úžasné miesto, je to v podstate taká miniatúra Košického veľkého divadla. A keď tam vstúpiš, aj keď sa tam zmestí iba 180 až 200 ľudí, čo je ako v podstate pre organizátora nie veľa, tak je to proste úžasný pocit. Je to niečo, čo človek má naozaj také, že v srdci a ťa to tak pohľadí, keď si tam. Ja si pamätám, že raz, keď som moderoval ples Spišiakov u vás v Redute, tak spal som v tom penzióne, ktorý je hneď oproti cez cestu a keď som vchádzal aj s Vladom Kobielským, on tam vtedy tancoval na recepciu, tak si hovorím, že skúsim vyskúšať toho recepčného, či nás pozná. A ten Vlado Kobielský mu hovorí, že dobrý večer, mal by som tu mať rezerváciu na meno Vlado Kobielský. A ten recepčný mu hovorí, a vy ste jeho manažer? Tak som išiel za ním, ja vravím, a ja tu mám rezerváciu na moje meno. A dvihol zrák a hovorí, na jaké meno? Tak sme si povedali, že niečo robíme zle. Ty to robíš ale veľmi, veľmi dobre. Nie, vieš čo, musím skočiť do reči, lebo to sa mi tak akože bežne stáva, že prídeš do nejakej predajne a teraz totiž to seriály niektoré, ktoré točíme, tak či už aj nemocnica u vás teda na Jojke, alebo proste rôzne iné. Práve, no? Áno, tak je to také, že my máme taký ten svoj fanklub. Sú to väčšinou vrátnici, predavačky. Vieš, tí, čo majú akože čas, lebo buď robia na smeny, tak oni si pozrú barščo v telke. A úžasné, keď prídeš do predajne a teraz, že prepáčte, ja vás odniekade ja poznám, niekde som vás videla a ja teraz už taká vie, že hádajte, vie, že teraz tak akože v podstate, že možno niekde som sa myhla a ona, že neuchádzali ste sa k nám do predajne ako predavačka? A to ťa vtedy tak akože pozbudí, povieš si, že tak to je to, čo chceš počuť. Ale nemala si v detstve mladosti aj nejaké iné myšlienky, ino žánrové, ako je tá oblasť naša umelecká? Čím by si chcela byť, keby si nebola tým, čím si? Vieš čo, ja som nikdy nechcela byť ničím iným. Ono to je také zvláštne, že ja som sa v podstate od detstva nejakým spôsobom k tomu tak preštrikovala, že vždy som mala v sebe, že ja nechcem pracovať stereotypne, v tom som mala jasno. Ja som vedela, keď moji rodičia vstávali ráno o 5:30 a každý deň bol ten istý, prichádzali domov o 4:30 a podobne. Ja som vedela vtedy, že toto moja cesta nebude. Takže ja som stále tak nejak akože sa zahrávala, že chcem teda asi v tom umení robiť. A to sa mi vďaka Bohu podarilo. Keď sa opäť vrátim ku gospelu, keby som ťa veľmi poprosila, verím, že aj diváci, poslucháči mi dajú zapravdu o nejakú krátku hudobnú ukážku, ako znie taký pravý slovenský gospel. Napadne ti nejaká pesnička, ktorú máš rada? Alebo... Vieš čo, tak je ich veľa, ale možno kúsok, dobre, také, že ó, Pane, ja musím ísť za tebou, bez teba život prázdny ja mám, ó, Pane. No a takéto niečo. Neviem, toto mi ide napadlo. Z toho veľká silná emócia práve z gospelu. Ty a muzikálový spev? Áno. Dokonca ja som 11 alebo 12 rokov vďaka Rudkovi Gerimu bola v muzikáli Mníšky, takže som to tak teraz premostila. Prepojila. Áno, hrala som tam sestru Amnéziu po boku Majdy Pavelekovej, úžasnej to slovenskej herečky, veľmi ma ovplyvnila na mojej životnej ceste a zároveň aj s tietou Gizkou Oňovou a s mnohými ďalšími herečkami a to bola pre mňa taká jedna obrovská životná skúsenosť a som nesmierne vďačná, že som mohla v divadle Gedur tam pôsobiť. Dlho.
si aj matkou dvoch detí, dvoch synov. Áno. Starší má 13, ten áno. mladší má... 10. 10. Mm-hmm. Tak ako sa dá skĺbiť práca, celkom pomerne plodná, činná v tvojom prípade, tá umelecká, s tou rodinnou stránkou? Je to náročné? Vieš čo, tak asi to sám vieš, teda, ako to funguje. Našťastie manželka je doma pri deťoch. Áno. Ja som ten, ktorý stále niekam beha. Mm-hmm. Ja som viac menej robila stále, teda ani nebola som na klasickej nejakej materskej dovolenke, dokonca 2 týždne po pôrode som už teda hrála v divadle. A dá sa to sklbiť vďaka tomu, že mám po boku manžela, s ktorým sme spolu od mojich 18 rokov, čiže... Veľmi dlho. A teda... Ten nie je z umeleckej branže. Nie, nie, vďaka Bohu. Nie, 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 že vďaka Bohu. No, je teda normálny človek. A to je pekné. Teraz som to tak... Nie, tak pracuje v normálnom sektore. Samozrejme, rozumieme sa. Áno, a teda vďaka nemu samozrejme a vďaka aj mojim rodičom, mojim svokrovcom, ktorí tu chodili ako na hodiny klavíra zo Spišskej vždy 365 kilometrov vlakom, aby nám strážili deti, aby som si ja mohla plniť svoje sny, a robiť v podstate to, čo ma baví a to, čo mi pán Božko nejak nadelil do vienka. Ty a ľudovky, pretože mne to nedá, ako človekovi odchovanom na folklóre, nespomenúť aj túto oblasť. Máš blízko k tým našim tradičným, povedzme, piesňam v rôznych aranžoch? Počúvaj, divil by si sa, ale čím som staršia, tým viacej. Dokonca minulý rok sme sa spolu stretli na goralských folklórnych slávnostiach. Vždiari. Áno, vždiari, to bolo niečo úžasné. A keby si mi povedal... možno pred 10 rokmi, že ja tam budem, ja neviem, stáť tie 4 dni a sprevádzať ľudí v kroji, tak ti poviem, že zabudni, že to v žiadnom prípade, že ja iba v civile. A predstav si, že ja som mala ten ich ždiarsky kroj. Cítila som neskutočnú radosť a neskutočnú tú energiu z toho, že som to vôbec mala mať, zároveň aj ten záväzok, lebo tí ľudia boli neskutočne hrdí na to, že oni tam bežne v ždiari chodívajú, samozrejme v krojoch, či už do kostola alebo do školy, a každý v tej rodine musí mať nejaký krásny kroj, už od malička sú deti k tomu vedené, takže toto bol pre mňa neuveriteľný moment a pamätám si aj na to, ako som si s vami mohla tam zaspievať. Čo sme tam spievali vtedy, už nepamätám. Toho Parobka. Parobka? Áno, toho Parobka sme spievali. A teraz si dáme čo? Vieš čo, môžeme si dať, že aká je tá najznámejšia, tá východniarská? Počkaj, čo vedia všetci? A ja taká dzivočka. Áno. Ale ja navrhujem, keďže táto pieseň už v podcastoch párkrát odznela, aby sme využili tvoj obrovský diapazón spevácky na niečo iného. No, daj. Tak počkaj, a ja taká čarna? Tak toto je tak nádherný valčík, že mám pocit, že to pokojne konkuruje viedenskému valčíku. Alebo Východela Luna. Áno. A inak to spievala tvoja mamička, tak teraz neviem, či to zaspiem. Tak ako ona. A ja taká čarna, jak čarná čarnica, a ja taká čarná, jak čarná čarnica. Najše mi vystúpiš, ej hoj, najše mi vystúpiš, ej hoj, najše mi vystúpi spoda robotnica. Krásna to vec. Dokonca keď mal André Rie, kráľ valčíkov, koncert v Bratislave, tak túto pieseň si predstav, Holandian s veľkým orchestrom hral Slovákom. Iba zahral melódiu a celá tá športová hala, tých niekoľko spievala tisíc ľudí spievala s ním. A vtedy som si povedal, že sme svetoví. A ja som rád, že v tvojom podaní je aj ľudová piese naozaj svetová. Ja som vždy vďačný za to, ak povedzme aj speváci z iného žánru, ktorí nie sú úplne odchovanci folklóru, sa venujú folklóru, pretože prinášajú taký ten zvláštny esprit tej ľudovej piesni. A toto je presne tvoj prípad. Ako zase možno folkloristi by si povedali, ale to sa tak nespieva, to sa spieva na plné gule, na plné hrdy.
divadlo, ale zase vážim si, že tie ľudovky sú také neutrálne a že viac menej tak, ako si povedal, môžeme ich spievať všetci a možno každý ten prejav má taký nejaký iný a vyznie ju možno trocha inak, možno pre niekoho lepšie, niekoho horšie, ale že máme ten dar si ich vôbec zaspievať a že ich máme. Toto je úžasné a ja hovorím, že ľudová pieseň nie je ničia, patrí všetkým. To áno. Znamená, je naša, každého jedného z nás, ktorí sme tu, ktorí sme v tomto priestore pod Tatrami. Ty a nejaká taká súčasná tvoja hudobná tvorba, ešte zvykneš po niečom poškuľovať, čo by si chcela vytvoriť? Ako spievať, vytvoriť? Tak ono je to také zvláštne, že ja som celý život v podstate aj spievavam prevzatý repertoár, ktorý je častokrát upravený, ale vždy som mala v sebe taký pocit, že ale veď nejakú tú melódiu si viem aj sama niekedy zaspievať, napísať alebo proste nejakým spôsobom interpretovať. A podarilo sa mi, a to asi narážaš na to, tak musím teda sa poďakovať takto verejne. Ondrík teda prijal pozvanie do jednej takej vianočnej pesničky, ktorú sme robili pre ten nemenovaný reťazec. A pre veľký festival. Je to tak prísne, nemenovaný áno, reťazec. Áno. Ale tá pesnička mala obrovský úspech, ale teda v našich kruhoch. Vianočná sova. Vianočná sova. A úžasné je, Ondrej, na tebe, že ty si proste človek s obrovským srdcom a to ľudia o tebe vedia, ale akože teraz nemusíme sa tu nejako, ale naozaj, že keď si bol oslovený do toho, tak vôbec si nepovedal, a že nie, že do toho nejdem, ja robím úplne iné projekty, ale že mal si naozaj to také srdce na správnom mieste, povedal si, že podporím vás a že naspievam s tebou tú pesničku a to si ja dodnes veľmi vážim. My si to pravidelne počas Vianoc doma púšťame. No schválne, tak daj refren. Vianočná soba, čo nesiem iné. Dobre, vieš. Ale ja som teraz zažil na jednej moderovačke, kde si teda aj spievala a bolo to naozaj veľmi pôsobivé. Čo najradšej teda spievaš z tých takých svetových púskov, keď vieš, že toto je úder na prvú, toto bude fungovať? Fungujú u mňa šanzóny. Ja sa priznám, ja milujem francúzske šanzóny a dokonca v istom roku veľmi dávno som vyhrala aj takú, že francúzsku pieseň na Slovensku. Síce som bola tretia, to je jedno, ale ja po francúzsky vôbec neviem. To je ten paradox. Ako prekladám si samozrejme tie pesničky a dostala som sa k tým šanzónom tak, že som v istom období ešte cez vysokú školu bola pol roka robiť také muzikáliky v Nemecku. A tam som sa k tým šanzónom dostala. A dodnes z nich ťažím a veľmi sa tomu teším a najradšej mám napríklad taký, že non, je ne regrettorien, čo znamená, nič neľutujem. Inak musím sa teda priznať a povzbudiť všetkých divákov, ktorí račkujú napríklad, tak vôbec sú na správnej ceste. Sú na správnej ceste francúzske šanzóny, ale čuduj sa svet, ja som račkovala do 15 rokov. Moje rodičia chodili so mnou na logopédiu, ale nedokázala som sa to naučiť. A vtedy, keď som mala jasný cieľ, že ja už by som chcela ísť týmto umeleckým smerom, tak som si povedala, že to je obrovská barlička, to nemôžem. Tak som sa naučila v 15. Hej. Čiže toto je možno taká informácia pre divákov, že dá sa to v ktoromkoľvek veku, ak má niekto nejaký problém a len si ide za tým. Takže a potom mi to paradoxne pomohlo do týchto francúzskych šanzónov. A francúzsky šanzón v podaní Veroniky Hatala znie práve takto. Počkaj, tak. Non, rien de rien, non, je ne regrette de rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette de rien, c'est payé, balayé, oublié, je ne fous du passé. Non. Grande finale! Standing ovation. Veľmi uveriteľné, veľmi pôsobivé v tvojom podaní a ja takto v závere by som teda chcel vyjadriť úctu, obdiv, vďaku za tvoj prínos, tvoj vklad, pretože každá jedna tvoja produkcia je veľmi uveriteľná, nikdy to nie je niečo na pol plynu, ale práve naopak dávaš zo seba absolútne maximum, tak verím, že túto svoju povahu črtu zachováš aj naďalej a budeš robiť tento svet lepším. Veronika Hatala a tvoje také možno úplne že posledné želanie v rámci môjho Oka podcastu v tejto časti samozrejme. Tak želanie? Želanie, asi moje také vnútorné prianie je, aby som dokázala z našich chlapcov, s mojim manželom teda vychovať takých čestných ľudí do tohto sveta, takých, aby boli možno aj tak zdravo sebavedomí. A to je taká moja najväčšia teda výzva a takéto želanie. A veľmi si prajem to, aby sme boli k sebe ľudia milí, aby sme, a nechcem to hovoriť ako klíše, ale to, čo dáš,
to aj dostávaš. A veľmi si prajem to, aby sme sa tak vnímali navzájom, aby sme si rozdávali tú pozitívnu energiu lebo, a úsmev, lebo to je to, čo máme zadarmo. Takže to je asi také moje prianie a želanie. A samozrejme, aby sme boli zdraví a všetky tie obligátne veci, aby sme mohli robiť to, čo nás baví. Nech to tak zostane, Veronika. Držíme ti silno peste a budem sa tešiť na ďalšie spoločné stretnutie, nápady a rôzne projekty, ktoré spolu budeme krajovať. Ďakujem. Naším dnešným hosťom bola skvelá slovenská moderátorka, speváčka, herečka Veronika Hatala. My sme radi, že ste nám zachovali svoju priazeň a že ste nás sledovali a počúvali v rámci môjho OK podcastu. Teším sa na ďalšie stretnutie.